Dobre chlani, skúste sa nám predstaviť. Ja som Marko. Ja som Peťo. Ako vám tu bolo vo Foodboxe v Poluse? Úžasne. Super bolo, by som tu bola aj dlhšie. Aj 3 hodiny. No, aj 3 hodiny? Deň, keby sa dalo. A čo ste tu všetko robili? Tak hrali sme tu stolný futbal. Potom sme hrali FIFA 2016 na PlayStation 3. Ale to nie kvôli tomu ste sem prišli. No ale úplne najlepšie bol asi ten Foodbox v tejto arene. A potom ešte v tej menšej arene jedno na jedného. Celkom dosť veci tu máme. No, super je to tu. No poďte nám to teda ukázať, kde ste, čo ste všetko boli. Ďalej. Ďalej sme. Tak to zase má nejaké svoje iné parametre. A napravo je nejaký futbalista, poznáte ho? Messi. A tu ste lebedili, keď ste teda už nevládali. Tu sme hrali, ešte to máme. Tak ste si aj odpočinuli. A ešte vám dali aj napiť? Nie. A čo ste to pili? Kofolu. Nie. A čo vás to všetko stalo tú hodinu? 2 eurá. No 2,80. Aj s kofolou. Dobre, a prídete ešte niekedy? Áno, určite.